Ty si kokot vyjebaný. Kto by to povedal, že by sme pokračovali v tejto série? A áno, vítaj Broskva späť a máme tu aj jedno prekvapenie. Pretože máme nového člena, to je Oliver. Áno. Konečne sa nám ho podarilo tu dostať, pretože minule potreboval zaspovať celý Discord, ktorý sa na to vyhovoril, ale nebudeme to prinášať späť, čo sa stalo. Konečne máme nového člena. Mal tu byť s nami, vtedy, ak sme spievali Minecraft, že neposlúchal a... Jo, máme tu celkom dosť veľa creeperov, ne? Nemyslíte? Ja môj pes sa... Jo. Sadní. Jo! Tak ty si... mi zranil psa. Môj pes prežil už momentálne 4 výbuchy, čo je celkom zázračné, ale jo, je to zázračné. Takže dnešným cieľom, donesieme si zvieratá asi, postavíme si mob farmu, ktorú sme chceli, to sme pred videom si učili, a ešte asi si vytvoríme nejaké dobré veci, takže nejaké diamantové veci, a to bude asi všetko a... Možno príde aj ďalší part, nikto nevie. A jedno z týchto vecí teraz, čo ideme robiť, je asi naťažiť uhlie a osvetiť naše okolie, pretože veľa creeperov, extrémne veľa tu sú až. Jo, ináč, našiel som nejaký fix na tie dvere, hľadal som, ako sa to dá opraviť, dá sa to opraviť nejakým spôsobom, ale je celkom zložitý, tak idem pre uhlie. To bol skodekoroval, ale tu je uhlie, let's go. Kde je crafty? No, idem to tu osvetľovať. No, myslím si, že otroškované máme. A teraz sa asi ideme vyspadať, ale idete vycraftiť posteľ. Takže idem pre zvieratá. Jo, ináč Oliver na to nemôže stúpať, hej. To je asi... teraz som to asi porušil, ale nemôžeš na to stúpať, lebo ináč ja sa to zničí aj tak. V minulej časti som sa snažil zvieratá dostať, ale neúspešne. Myslel som si, že to nejde, ale ono to ide, lenže... je na to strašne jemný spôsob a to je, že musíte drgnúť do toho, alebo proste šťuchnúť to, hej? Takže, dnes si to ukážeme. To je nejak veľa zvierat. Proste weed, proste použiť weed a... z jakého dôvodu? Áno, musíte sa toho dotknúť. Na všetky zvířata proste jdou na weed, ale krávy kvôli jenom, když proste sa ich dotknete. Takže... by malo fungovať nejako takto. Jo, funguje to. No, funguje to dosť dobre. Jo, funguje to až výborné. Okej. O! Okej, myslím si, že máme krávy, jo, máme. Ale to buguje. Jo, kámo, to fakt funguje, takto sa crafti fence, to je neuveriteľné, to šívate, takto nekraftil fence. Ale jo, máme fence. Ne, ale toto, ale tie fence gatey vyzerajú pre mňa lepšie. To má chrba tam má. O! Ne! Ne! No prdele. Za mnou creeper, no jasné, klasika. Jednáš torčky. Torčky ma asi zachrání, yes. Jsem venku. Torčky mě zachránili. Hej, spravil som, nejak som to nadizajnoval, aby to až veľmi tak neskákali zvieratá, pretože to je dosť otrané ich vidieť tu skákať, to je weird as fuck, ale... čakám na nich a ideme stavať tú farmu, ktorú som chcel, no tú mob farmu, vlastne, ktorú sme chceli z Brosku postaviť. Postavil by som to tu na, veľmi nedaleko, akože tak, takže ideme do build limitu. 1, 2, 3... Asi jo, ale na to... Tomáš, to máš dobrý. Ja prežil som. Okej, čiže 7 blokov, počkaj. No. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže 1, 2, toto by mal byť stred tým pádom. A tu by mal byť 7 dole blokov a tam by mala byť voda tým pádom. Takže, 8. Okej, Broskva, poď za mnou hore s milión kobustovnom. Kde ti chybí? To už je za... To už je moc. Tady. What? Tady ti taky chybí, myslím. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... No, tak ty si jebo. Aj tu. To šper na jednom bylo možno... 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Počkaj, takže toto som... to som asi mis kalkulátor. Broskva si nevšiml zlata. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, okej, ale toto je kde až? Počkej, tu musí byť voda, 8 blokov, hej? Tu musí byť voda, 8 blokov, hej? Voda je 8 blokov, protože... Tak to je přesně kolik. Okej, tým pádom tu je stěna. Nechceš u lávy blízko? Takže testujeme, bude to fungovať, funguje to, výborne. Vodu máme prichystanú a ideme stavať, už len. Tak, máme fázu, postavili sme plochu a teraz, 3 bloky hore. A hneď si vysvetlíme prečo. Raz, dva, tri. Abo nie, no to stačí, nie, okej, ospravedlňuj sa, 2 bloky hore. Myslím, že to už by malo stačiť. Ja už len strechu mi treba z cobblestone, už to mám. Takže, sedí máme, čo teraz je dôležité, sú prvšie plety. Takže ideme vypočítať, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. OK, 8. K2 je 16, K4 je koľko? 64. Tešíme sa. A 64 taktiež páčok bude treba, takže... Áno. Je to, čo robiť, takže... Čiže, čo ideme teraz robiť je všade dať tu na páčky, pretože... A zaaktivovať ich. Z jedného prostého dôvodu, pretože Minecraft funguje úplne inak tu na, ak by ste chceli vedieť. Pretože... Ne, Šimone, to nedelej 3 bloky vysoký, ne? Teraz sa rozpornáť Endermani. What? Jak ako nemám robiť 3 bloky vysoké? Ne, teda tady vysoký 3 bloky. Však loot, aj bože. Okej, položil som posledné páčky. A teraz, ešte budem robiť strechu, pretože... potrebujeme zabíjať killing, potrebujeme nájsť... taktiež aj killing area. Takže, okej, myslíš, že toto by ich mali zabiť, ne? Možno áno. Ďakujem. OK, máme padaciu chamber, dalo by sa povedať. A to prdele, ja som... To farma funguje i na... Ja fakt nemám rád žebříky tady. Jo, už by to malo fungovať, ale idem ešte otročkovať okolie. Jo, je tam monster. Jo, no to funguje, broskva! To je všechno. O, zabijam to na jeden hit. Let's go. Jo, oni, je to, ono... Jo, Pauk sa zabije na jeden hit, ale... Jo, ono to funguje. Ja som genius. Tak, I mean, ono to bude fungovať perfektne. Jo, proste funguje farma úplne normálne, takže jo, to by sme mali. Áno, mal som pravdu! For real! Ono to tak je! Áno! Oh my god! Čím si měl pravdu? Ono to fakt treba dať do úrovni toho bloku, ináč ten melon nevyrastne. Oh my god, konečne! Máme ďalší... Oh fuck, ja nemám hlínu. Ja mám stav. Okej, dobre, zablokoval som to. Áno. Jo, tiež som si všimol taký jeden bug, že tie tá ovce nerefilnujú tu, toto. Toto budem mať navždy. Lebo ja idem tiež na môj ďalší megaprojekt, to je tá wheat farma, to už sem, a tu bude asi tuna, vedľa tej, myslím, že tu. Vejc. Vajec. Koľko je tady vejci? No to fakt. Jo. Tady bolo tak strašne moc ovcí a ja som je všechny ostrihal. Mám ďalší stack.
Oh fuck, skeleton. A nebo tu levou. Ne, jebo. Okej, myslím si, že farm máme asi najväčšiu. No, to si oprav teďka, jebo. Oh my god! Ty kokot. Ok, poď outro udelať proste už. Auto to robím tam. Takže, pre toto je to bolo všetko. Nestihlo sa mi zmestiť úplne všetko, pretože chlapci už museli ísť, takže sme sa rozhodli, že to katneme. No nič, taktiež nás čaká tretí diel, ktorý bude finálny a posledný. A jo, budeme sa musieť z toto sériu bohužiaľ rozlúčiť, pretože trvá to dlho. Takže si užite ďalšiu a poslednú časť tejto série, ale zatím ešte nevyšla, takže môžete si pozrieť aj ďalšie videá a ja sa s vami budem lúčiť a taktiež sa tešiť u posledného videa tejto série. Tak zatím, ahoj.